Študium na tejto škole si plním svoj detský sen. Túto školu som si vybral preto, lebo ma zaujímal tento odbor ako pilotovanie. Lietala som prvýkrát na Vidovciach. Som mala zoznamovací let. Dnešná stredná priemyselná škola, veľkú časť svojej histórie známa ako SPŠ Strojnicka, je prvou priemyselnou školou v Rakúsko-Uhorsku a najstaršou školou svojho druhu v strednej Európe. Má už viac ako 140 rokov a píši sa najsilnejšou historickou tradíciou v technickom vzdelávaní v regióne. Škola počas celej svojej existencie má zhruba rovnaký profil. To zameranie hlavne na to strojárstvo. My sme striktne technická škola, no a to technické školstvo prechádza svojím vývojom dlhodobým. V súčasnosti to technické vzdelávanie je trošku zaznávané. V posledných rokoch sa darilo vzniku nových odborov v iných sférach hospodárstva, čo sa premietlo aj do výberu deviatakov a záujmu o SPŠku. Tak deti radšej študujú na všeobecných smeroch. V súčasnosti študuje na strednej priemyselnej škole 455 žiakov. Zhruba tretinu tvoria dievčatá. My sme v prvom rade technická škola, čiže to strojárstvo je ako základ, ale aby tie dievčatá ostali na stredných školách, tak sme pripravili aj niektoré zaujímavé študijné programy. Ako jediný v kraji ponúkame študijný odbor životné prostredie, o ktoré majú dievčatá záujem, a takisto sú tu aj nové študijné odbory zameraní leteckom a tam je zameranie letuška. Keďže poslaním školy je podľa riaditeľa príprava žiakov na ďalšie vysokoškolské štúdium, ponúkané odbory sú študijné, štvoročné, ukončené maturitnou skúškou. Tradičným je odbor strojárstvo s 2 profiláciami. Grafické systémy sú zamerané na technický dizajn a počítačovú grafiku. Dopravné zariadenia zasa na výrobu, konštrukciu, technológiu a montáž dopravných strojov či zariadení pre automobilový priemysel. Nachádzame sa v učebni grafických systémov, tu sa žiaci učia dôležité programy pre predmety strojárskeho charakteru, pre odbor grafické systémy a pre odbor dopravné stroje a zariadenia. Vyučujú sa v 2 programoch, učia sa kresliť v programe AutoCAD, to je program, ktorý umožňuje kreslenie dvojrozmerné, a učia sa kresliť v programe Autodesk Inventor, to už je modernejší program, kde riešia svoje problémy alebo úlohy v 3D systéme, najprv kreslia modely súčiastok z modelov, potom premietaním robia výkresy a zostavujú rôzne mechanizmy a zariadenia do funkčných celkov. Učebňa je prepojená aj so strojom, ktorý je nižšie, lebo okrem týchto programov, ktoré som už povedala, sa tu učia aj program simulovať najprv činnosť, ktorú potom vykonávajú dole na stroji, čiže je tu nainštalovaný program, na ktorom sa naučia nasimulovať rezné podmienky a spôsob výroby súčiastky a potom to idú demonštrovať alebo skúšať priamo ku stroju. Zo strojárstva máme študijný odbor ukončený okrem maturity aj výučným listom, a to je programátor obrábacích a zváracích strojov a zariadení a mechanik strojov a zariadení. Absolvent prvého z nich získa počas štúdia kompetencie pre profesie programátor a operátor CNC strojov, obrábač kovov a zvárač. Študenti odboru mechanik strojov a zariadení sa pripravujú na výkon profesí zváračov, operátorov liniek, kvalitárov, pracovníkov údržby alebo logistiky. Absolventi oboch týchto odborov získajú aj zváračské a žeriavnické preukazy. Tvorba a ochrana životného prostredia, kontrola jeho kvality, hodnotenie projektov zameraných na riešenie ekologických problémov či riadenie zásahov pri ekologických haváriách. To sú oblasti uplatnenia absolventov odboru životné prostredie. Konkrétne vie jeho absolvent napríklad vykonať kontrolu pitnej a odpadovej vody, v rozbori škodlivín vo vzduší dokáže ekologicky zhodnotiť krajinu, jej zložky a prvky. Najatraktívnejšie už na prvý pohľad sú však možnosti štúdia v odbore Polytechnika. Tým hlavným je zameranie pilot, potom je zameranie pilot mechanik a pre dievčatá, ale aj pre chlapcov je tu zameranie
letuška. Tak ja som sa o tejto škole dozvedela na poslednú chvíľu a toto školu vlastne, štúdium na tejto škole si plní svoj detský sen. Predsa letuška je to zaujímavá práca, si myslím. Má veľa výhod, tak preto. Túto školu som si vybrala, pretože ma zaujíma zamestnanie ako letuška. Je to strašne dobrá platená robota, ktorá sa mi páči. Bude úplne perfektná, pretože je to sen asi každého dievčaťa. Budúce letušky musia samozrejme ovládať cudzí jazyk. Počas štúdia teda prechádzajú jazykovou prípravou. V ponuke SPŠky je angličtina, nemčina a ruština. Ďalšie ich predmety sú postavené tak, aby svoje pracovisko, teda lietadlo, poznali po technickej stránke. Získali potrebné vedomosti z meteorológie, ovládali bezpečnostné postupy v lietadle, správnu komunikáciu s pasažiermi a vedeli im poskytnúť aj zdravotnú pomoc. Čomu sa musí dievča naučiť na škole, aby bola dobrá letuška? Tak hlavne tú meteorológiu, ktorú potrebuje hlavne do lietadla. Základy letu, to je v podstate to, že sa učíme, čo sa nachádza v lietadle, ako máme odpovedať pasažierom. V podstate hlavne tie jazyky sú dôležité. Tak určite jazyky, angličtina a potom nejaké trošku tie technické veci, aby sme vedeli, z čoho je lietadlo a tak. A taktiež psychológia, čo je tiež dôležitá. No a prvá pomoc. Predovšetkým musia ovládať sami seba a samozrejme svoje hlavičky, aby do nich dostali čo najviac vedomostí a potom už svoje zdravie a svoju ochotu, temperament majú, voľu tiež. Čo bolo zatiaľ pre vás také najťažšie na tejto škole? Na tejto škole je najťažšie, tak hlavne jazyky. Najťažšie, tak možno tie technické veci trošku. Predsa nie som ten technický typ, tak asi preto. Byť pilotom je vysneným povolaním mnohých mladých ľudí. Druhou profiláciou odboru Polytechnika je pilot, letecký mechanik. Ideálny začiatok cesty k tejto práci. Štúdium je koncipované tak, aby si budúci piloti osvojili vedomosti z aerodynamiky, navigácie a meteorológie, opravy a údržby lietadiel, zoznámili sa s leteckou terminológiou, osvojili si základy konštrukcie lietadiel, leteckého práva a tak ďalej. Súčasťou štúdia je aj praktický výcvik vo vzduchu. Takže sa nachádzame na letisku Bydovce, ktoré slúži v podstate pre našu leteckú školu ako výcvikové letisko, základňa. Máme tu okrem letiska učebňa rôzne iné priestory, hangáre pre lietadla. Priestory slúžia na to, aby sme cvičili nových pilotov. Samozrejme, že všetci začínajú teóriou, teoretickými prípravami, potom tzv. Materiálna časť, čiže musia vedieť o tom lietadle čo najviac, na ktorom lietajú. A v konečnom dôsledku tá hlavná časť je praktický letecký výcvik. Ako vlastne prebieha, ako začína? V podstate je to minimálne 45 hodín náletu. Je rozdelený do rôznych fází, od tých najjednoduchších vecí až po najzložitejšie. Začína sa lietaním v pracovnom priestore, potom sú okruhy, aby sa žiaci naučili pristávať, potom podľa prístrojov lietať a nakoniec sú navigačné lety. Výcvik je zakončený teoretickým preskúšaním na dopravnom úrade v Bratislave a praktickým preskúšaním počas letu. Na čo je vlastne absolvent tohto výcviku ďalej pripravený? Môže byť aj povedzme dopravným pilotom? Áno, môžu, ale samozrejme toto je základný druh výcviku je na tzv. Súkromného pilota. Potom, keď chce pokračovať ďalej, tak potrebuje si tie výcviky doplniť. Takže nakoniec, keď chce byť dopravný pilot, tak musí mať minimálne 200 hodín nalietaných. Medzi študentmi je aj Diana, ktorá prvýkrát letela práve v Bydovciach. Stovky metrov nad zemou rozhodli o budúcom povolaní. Som mala zoznamovací let a ma to strašne zaujalo. Časom ma to lákalo stále viac a viac a rozhodla som sa stať dopravnou pilotkou. Podľa budúcej pilotky boli začiatky skutočne ťažké. Dokonca to chcela vzdať. No je vraj potrebné vydržať. Človek sa to určite naučí a koho to baví, tak myslím si, že ho to zaujme a bude pokračovať určite ďalej.
školskom roku 2014-2015 plánuje SPS Košice otvoriť 5 tried a prijať 150 prvákov. Jej výber je vhodný, ak má žiak záujem o technické štúdium. Čo sa týka tých požiadaviek, nie sú nejaké zvlášť výnimočné, samozrejme budú nejaké limity, aj čo sa týka prospechu od budúceho školského roka. Tým zameraním na našu školu pre prijímacie konanie je v podstate matematika a slovenský jazyk, ale v študijnom odbore životné prostredie tam je zameranie biológia, chémia a slovenčina. Prišiel som na túto školu, lebo sa mi veľmi pozdávala. Vybral som si odbor životné prostredie, lebo ma lákali nové veci a ochrana životného prostredia. Bereme tam napríklad rastliny alebo chémiu. Túto školu som si vybral preto, lebo ma zajímal tento odbor ako pilotovanie. A na tejto škole sa mi veľmi páči. Máme tu super učiteľov a krásne dievčatá, super kolektív a dobré športové podmienky. Škola sa zapája aj do projektov, do všetkých, ktoré sú dostupné. Takisto máme aktívnych učiteľov, máme relatívne mladý pedagogický zbor, vyvážený, čiže je tu množstvo učiteľov, mužov, ktorí sú nutnosťou pri technickom vzdelávaní. No a samozrejme sa zapájame do projektov takými poslednými pre nás veľmi významnými projektmi je medzinárodná spolupráca. Čiže aj v súčasnosti prebiehajú stáže študentov v zahraničí. Opäť pôjde ďalšia skupina do Nemecka. Je to v zameraní grafické systémy. Takmer 80% žiakov chce pokračovať vo vysokoškolskom štúdiu, zväčša technickom. Napríklad pre absolventov odboru životné prostredie je možné pokračovať na strojníckej fakulte v odbore environmentálne manažérstvo či na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite v Nitre na katedre environmentálneho manažmentu. Technická univerzita v Košiciach, ale aj Technické univerzity v Bratislave, v Brne. S tým, že napríklad pri tom odbore životné prostredie je tak silné vyučovanie tej biológie a chémie, že môžu dokonca študovať aj zameraní veterina alebo medicína. Uplynulé minúty na Zemi i vo vzduchu patrili Košickej strednej priemyselnej škole. Jej priestorom, ponuke odborov, ale aj formám výučby. Ak o nej ako o alternatíve pre vaše dieťa uvažujete, ale odpovede na niektoré otázky ste sa nedozvedeli, skúste ich nájsť na stránke www.priemyslovka.sk.